Na tretom mieste, má možno, že tu ide reproduktor sem, si to by nemohol zúčať. Je dobre, to je záda. Už počujete všetci? Dobre. Takže na tretom mieste v kategórii mladších žiačok sa umiestnila s celkovým časom 16 minút za beh plus 2 trestné minúty Sára Haragová. A počkáš tu, kým vyhodnotíme všetkých, odfotíme sa. Na druhom mieste s časom 17 minút bez trestných minút sa umiestnila Sára Dujaková. Sára Dujaková. No a víťazstvo tejto kategórie, teda mladších žiačok, sa stala s časom 15 minút za beh plus 1 minúta presná Korinka Valentínová. Prejdite sem, postavte sa sem, dievčence. Tu si spravíme fotku pri stole, poďte. Jedna z jednej strany, druhá z druhej. Dobre, ďakujem. Poprosím pokles pre dievčence ešte. V kategórii mladších žiakov po dvoch rozstreloch na treťom mieste s časom 15 minút za beh a 0 trestných minút za súťaže sa umiestnil Matej Richter. Maťo, ostaň. Na druhom mieste s časom 13 minút v behu a 1 trestná minúta sa umiestnil Damian Cachová. Poď sem, Damian. Sem, poď sem. No a na prvom mieste s časom rovnakým, ako mal Damian, 13 minút za beh a 1 trestná minúta, ale lepší v ostrole sa umiestnil Jozef Valčirák. Páči. Prejdeme ku kategórii staršie žiačky. No a medzi staršími žiačkami na treťom mieste sa umiestnila s časom z behu 17 minút plus 1 trestná minúta za disciplínu Danka Dodoková. Na druhom mieste s časom za beh 15 minút a 2 trestné minúty sa umiestnila Nika Buznová. Ďakujem.
No a na prvom mieste a víťazkou tejto kategórie s časom 16 minút plus 0 presných sa stáva Veronika Beláková. Spravíme si fotku, postavte sa medzi nás, dievčance. Prvá do stredu a vy dve po bokoch. Prvé miesto. Prvé miesto. Prvé miesto. Prvé miesto. Prvé miesto. Jeden trestný bočom. Čo je to trestný? Masek takto hľadal. Čo je, že? Ja som otie. Ďakujem. Zatlieskame, dievčatá. A prejdeme ku kategórii starších žiakov. No a tu sa nám na treťom mieste s časom 14 minút zabeh plus 1 trestná minúta umiestnil Paťo Sekerka. Mieste s časom 13 minút za beh plus 1 trestná minúta sa umiestnil Lukáš Šlenker. No a prvé miesto s časom 13 minút za beh a 0 trestných minút získava Roman Richter. Ty koko! Ja ťa dám. Na to bude jazdy. Prvý do stredu, prvý v strede. Ja som myslel, že Roman. Prvé, druhé, tretie. Ďakujem, zaklieskame chlapcom. To na tom budeš jazdiť, mi chceš povedať. Lukáš Koliecka. Kategórii žien. Kategórii žien sa na treťom mieste s celkovým časom 23 minút plus 2 trestné minúty umiestnila Veronika Dedíková. Veronika Dedíková. Dobre, na druhom mieste s časom 23 minút za beh, keďže bežali spolu, ale len jedna trestná minúta sa umiestnila Anna Mária Štálniková. To sú čo, rodiny? Pani Štálniková. To sú čo, my sme pokazili diplom, ale v prezenčnej listine bolo napísané Štálniková, ospravedlňujeme sa, diplom ti dodáme potom dodatočne, dobre? Ale nie, dáme ti ho dať. Ale potom sa nie. Na také maličké. No a prvé miesto s časom 16 minút zábeh plus 1 trestná minúta získala Katka Grosová. Postavte sa na sem pred stôl, odpravíme si fotografiu. Do stredu, Katka, dievčence, po boku. Ešte rodiny. Ešte
kopcom čo. Zatlieskame našim ženám. A prejdeme ku kategórii mužov. Sú tu muži. Takže na treťom mieste. Celkovým časom 22 minút zabeh plus 3 trestné minúty získava Jozef Žužavka. Kde je? Niekde sa vzdialil. Cenu osobne odovzdáme. Na druhom mieste s časom 12 minút zabeh plus 1 trestná minúta sa umiestnil pán Jozef Bašovský. Pán Bašovský už ide, už beží, zabíha. On si dal ešte tie kolečka navyše. Možno aj pán Žužavka už beží. No a na prvom mieste, tak ako už po x predchádzajúcich rokoch v tejto kategórii, sa umiestnil s časom najlepším v preteku 9 minút plus 2 minúty trestné Lukáš Olšiak. Urobíme si fotku, potom sa tam Bašovský skrýva nás. Naučíš. Ty sa postav, ty budeš akože Žužavka. Dobre, ďakujeme. Zatlieskame našim mužom. Máme tu poslednú kategóriu, kategóriu rodiny. No a tu sa nám na treťom mieste s časom 17 minút za beh plus 3 trestné minúty umiestnila rodina Grosová. Na druhom mieste s časom 15 minút zabeh plus 5 trestných minút sa umiestnila rodina Dodoková. Môžete skladať. No a víťazom tejto kategórie, kategórie sa stala rodina, ktorá získala čas na trati 14 minút plus 2 trestné minúty, rodina Čubeková. Ale to už končí, všetci sú preč. Ten kine potom máme s učiteľmi.
Ale nie. Mládež, ešte neodchádzajte, ešte není koniec. Ešte každý dostane lízatko. Každý, kto sa zúčastnil behu, sa zastaví tu na pani Štálnikovej a ona mu dá lízatko. Nech sa páči. Aj tí, čo vyhrali, si môžete zebrať. Ďakujeme všetkým za účasť. Prajem príjemné posedenie pri muzike. Rozchod, keď nikto chce. Teším sa na budúci rok. Dovidenia.